Je tu ďalší diel série Rondovo quiz, mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ako sa volá útvar, ktorý sa môže objaviť na vodnej hladine? Vír s mekým I. V ktorej európskej metropole nájdeme najslavnejší víťazný oblúk, Paríž? Aký emirát nie je v Spojených arabských emirátoch? Egypt. Slovenská republika vznikla 1. januára 1993. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie v tele? Ebola. Sú tam dve takéto, Včka, takže to bude 6. Pri ktorom meste je sútok Váhu a Turca? Váhu a Turca pri Vrútkach. To bol posledným československým prezidentom Havel. Nie, ten už a bol aj prezidentom Československa Havela. Ako sa volá slavná americká metalová kapela? Metallica. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Skúsime to v poriadkoch. 17, 30, 46. 46 je prvý riadok. Druhý riadok. Ja skôr dáme 10, 20, 30. Toto bude 40. 54. 46, 54. Tretí 20, 30, 40, 50. 57, 58, 62. Je tam nárast o 8. Je. Takže posledný riadok by mal byť 70. 70 minus 30, 39, 42, 48. To bude 22. Áno, 22. Tu môžem život iba stratiť v myšiach a ľuďoch. Steinbeck. Dobre, život som nestratil. Koľko párov rovnaký rybiček? Táto rybička s touto rybičkou nie sú rovnaké, plutva tam chýba, táto s touto iná farba, táto s touto oko, táto s touto biela čiarka chýba, táto s touto sú rovnaké, takže jedna, táto s touto chýba tam. Tá biela čiarka, tu sú biele čiarky, takže jeden. Ktorý obrys bude rovnaký? Dve kocky, tri kocky, jedna, takže dve, tri, jedna, dve. Kde to je? Na kraji dve. Dve, jedna, tri, dve. Len to je troška otočené. 3 sú tam maximálne, to mal by to byť tento, 5-ka. Jedno V-čko, takže 5-ka. Karlova univerzita 1348. Opäť môžem iba život stratiť. Leonardo da Vinci, som hovoril v Taliansku. České safari dúr, Králové nad Labem. Majster českej hokejovej súťaže 88-89. Tesla Pardubice. Život som nestratil. Posledná napoleonová bitka. Bitka pri Waterloo. David Goliáša zabil prakom. Greenhorns. Zelenáči. Čo bude na miesto otáznika? Je tam 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10 sú 4. Takže 5 by malo byť 11. Hlavné mesto Malajzie, Kuala Lumpur.
ktorej krajine sa hovorí zem vychádzajúceho slnka Japonsko. Prezident Slovenska sa volí na 5 rokov. Ktorý kraj je okrem Bratislavského rozlohom najmenší? Nitriansky, Žilinský, Trnavský, dáme nápovedu. Trnavský je najmenší. Ako mocne sa nachádza v Bismarckovom more? Tichom. Ktorý z uvedených českých filmov nie je rozprávka pre deti? Toto by malo byť. Loviť miliardára. Egypt, hlavné mesto Káhira. Červené dvojposchodové autobusy sú v Londýne. Toto musím získať. 4 stredné. Platy je najlepší kuchár. Balaton leží v Maďarsku. Sahara je v Afrike. A posledné Marta Kubišová. Myslím, že Plzeň. A dám Plzeň. Nie. Mal som to vymeniť. Mal som to vymeniť. České Budějovice. Marta Kubišová, České Budějovice. Mal som to vymeniť. Nemal som riskovať. Ktorá z krabíc je najťažšia? Jednotka je ťažšia ako dvojka, dvojka ako trojka. Takže zatiaľ najťažšia je jednotka, trojka je ťažšia ako šestka, šestka ako štvorka. Jedine peťka. Peťka je menšia ako trojka, peťka je menšia ako jednotka. Takže peťka vyzerá byť najťažšia. Urobil som veľkú chybu. Ktorá z ponúkaných možností je presnou kópiou vzoru? Takže srdcia sú otočené rovnako. A k tomu srdcu je otočené to srdcia rovnaká, takže vyzerá toto Ečko. Chyba. Kubišová, České Budějovice, to si zapamätám. Politické strany Adolfa Hitlera, NSDAP. Kubišová, České Budějovice. Chyba. Koľko metrov štvorečných dá dokopy jeden ar je 10x10, čiže 100. Kladivo je mierne. Korej sa hovorí korejčinou. Roztáčam. Štvornásobok som mal mať taká. Pekná vec, to by som sa dostal na striebornú úroveň. Denník Anny Frankovej. Klaun očkatý. Koktej kubánsky mojito. České Budějovice, Kubišová, Panama, susedí na západe. Panama východ. Západ. Podľa mňa tam nikto nepasuje. Paraguaj, Mexiko. Dáme využiť nápovedu. Mexiko, Kostarika. Dáme Kostariku. Binturong. Podobný nástroj, alebo zviera to bolo. Dáme zviera. Binturong je zviera. Stále polovica bodov. Traja veteráni pred Váverich. Česká hora Sniežka 1603. Grécky boh vojny Ares. Lenicko-Valtický areál v Moravskom kraji. Troška to oddialíme. Toto by malo byť Norsko. A Norsko je štvorka. Do štátu bývalej Jugoslávie nepatrilo Bulharsko.
čo zapadá do logickej rady. Ako to ide? Keď to dám po stĺpcoch, najskôr o jeden a potom zrazu oproti. Tuto ide hneď oproti a potom o jeden. Tu je to o jeden, tak ak dám to, že oproti, by to malo byť tu C-čko. Vyskúšame, áno. Nebude tam šeska, ani trojka, ani jednotka. Dve čísla sú správne, ale na špatných miesto. Šeska tam nemôže byť, takže 5, 2 tam určite bude. Tu máme, že jedno číslo je správne na správnom mieste, tak to musí byť tá dvojka. Začína to dvojkou. Bude tam aj 5, takže 2 a 5 nie v tomto. Hlavné mesto Peru je Lima. Postava Esmeraldy, tá trpela čím? Slepotou alebo uchotou? Slepotou. Esmeralda bola slepá. Ktoré číslo chýba? Že by to mala druhá mocnina toho? 13, 28, 49. Vyzerá to tak. 16, 18 plus 7 je 25. Železnice sa nenachádzajú v... Islande, na Islande. Pieseň Trezor naspieval Karel Gott. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné. Dominika je niekde v Amerike. Tak by som... Aj Haiti je v Amerike. Aj Jamajka. Bahamy tiež. Maršalové. Sveta Lucia vyskúšame. Nie. Nepatrí tam Maršalové ostrovy. Maršalové ostrovy. Zátopek bol bežec. Slečna Merkelová. Agatha Christie. Posledný prezident Sovietskeho zväzu bol Gorbačov. Ktorí vtáčikovia sú rovnaké? Ideme od konca. A, B. Ačko, Bčko, iné oko, takže nie. H, C. H a C. Oko majú rovnaké, iný účes. B, G. B, G. Oko rovnaké, účes rovnaký. Tieto rovnaké, chvost 2, 4, 5, 2, nohy rovnaké, B, G vyzerá byť. Hra Oslobozeného divadla sa volá Težká Barbola Lechová, ale neviem. Grécka bohyňa Aténa je bohyňou múdrosti. Sova dokáže otočiť hlavu veľa, neviem. Čo patrí miesto otáznika? 12. 8 plus 4 je 12. 5 plus 4 je 9. 4 plus 9 je 13. Ale to bude určite iné, dáme nápovedu 12 alebo 14. 14 dáme. Ale prečo? 14. U to vychádza tie dve spodané, no ale prečo toto 14? 6, 10, 19. Prečo 14? Týchto čísel ako dať 14 80 19 8 tieto hrné by boli 14 5 a 3 je 8 a 2 je 10 a 4 je 14. Dobre, tieto horné dajú túto 14. Potom ako dostanem ostatné čísla 10, 17, 80, 14,
sranda. Neviem, ako to má logiku. Najbližšie k slnku je Merkur. Sex meste New York. Stále polovica. Čo sa tam nenachádza? Toto F-ko. Takéto oblečenie má niekto do okrúhla. Že by F-ko. Tuto to vychádza 5,8 je 13, 7 a 6 je 13. Ten úvod myslím, že ide. Marioneta je typ bábky. Minus 64. Nokia Sfinsko. Dobre, dúfam, že dojdem do konca. Šupka od pomaranča. Vymením Liberia. By mala byť s týmto modrým, myslím. Ečko? Nie. Liberia je Cčko. Ačko, Bčko. Toto je Liberia. Bez trojuholníka Cčko. Dva životy. Z USA nepochádza. Ottawa to je v Kanade. Chrupavka je spojivového. Rošáda z šachu. Klapzubová jedenáska. Bas alebo poláček. Dáme bas. To som už tuším dneska mal. Bas. Rembrandt je z Holandska. Dobre, už nemám oplynenie, ale mohol som až dvojnásobok, to ma mrzí. Holandsko je známa aj výrobou syrov. Ondřej Sekora, Ferda Mravec. Mirandolina. Martinu alebo Suk. Martinu. Mirandolina, Martinu. Svätý Cyril Konštantín. Mirandolina. Nohavica pochádza zo Stravy a Kubišová z Českých Budejovic. Sokratický je Vietnam. Provence je Francúzsko. Dobre, nie som spokojný, že som nedosiahol to platné obližne štvornásobok. Mohol som mať striebornú úroveň, myslím si.